Takže čau, tu je Denis a v tomto videu vám chcem povedať, ako, ako to povedať, aký je môj sen. Môj sen je vlastne stať sa jedným z najväčších československých youtuberov. A tí ľudia, čo preto nič neurobia, tým sa vlastne sen ani nesplní. A niekto má sen, v ktorom, neviem, sa chce dostať na mesiac. Druhý má sen, ktorý sa chce dostať, ktorý chce precestovať celý svet. Ale ja mám sen stať sa jedným z najlepších československých youtuberov. A ja si myslím, že tí ľudia, čo preto nič neurobia, tak sa im sa nesplní. Ja sa snažím urobiť čo najkvalitnejšie videá, ešte nemám ani partnerstvo a s vašou podporou dostanem svoj sen a aj ho môžem uskutočniť. Takže tým chcem povedať, že skúste videá okomentovať čo najlepšie, keď sa vám páčili. Nechcem nikoho nutiť a myslím, že sa uvidíme v ďalšieho videa. Takže čaute.